Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 3 životy, jednu napovedu a zlé platné ovplyvnenie, len polovica bodov za správnu odpoveď. Takže dostať sa do striebornej úrovne nebude také ľahké. Ako sa nazýva prvý diel trilógie Pána prstenov? Spoločenstvo prstenov. Kto bol prvým prezidentom samostatnej Českej republiky? Havel. Ktoré z uvedených zvierat patrí medzi najväčších žijúcich hlodavcov? Kapibara. Kapibara.